Ahojte, sedím na hojdačke, je mi dobre. No a idem vám niečo povedať o tomto náramočku. Je to náramoček proti kliešťom a komárom. Je napustený s výťažkami pelargonie a citronely. Nám to pekne vonia, príjemnú vôňu to má, ale naopak tieto komáre a kliešte to odpudzuje. Je to náramoček, ktorý môžu používať už detičky od 3 rokov. A tie detičky, ktoré sú mladšie, tak odporúčajú to dávať, dajme tomu, na kočík, na kolobežku, na odrážadlo, jednoducho tam, kde sa to dieťatko pohybuje, a len aby neprišlo do styku s tou pokožkou. No, je sezóna vlastne grilovačiek, gulašoviek, prechádziek, turistík, takže určite si to nájde miesto vo vašej domácnosti a hlavne na vašom tele. Dáte si to na ruku alebo na nohu, alebo aj kto je nachylný na tie kliešte, lebo poznám také prípady, že lezú strašne na niekoho. Takže v tom prípade by som odporúčila, keď sú vlastne v prírode priamo, tak si dať aj na nohu, aj na ruku. Vyrába sa v 2 vyhotoveniach, v tomto ružovom a v modrom prevedení. No a ešte čo by ste mali vedieť, asi to, že vydrží pri bežnom nosení 4 týždne, ale keď sa vrátite z turistiky a dáte si ho do tohoto pôvodného sáčku, do tohoto igelitového, tak tá životnosť sa predĺží až na 8 týždňov. Takže máte celé leto postarané. No a už len nosiť a nosiť a nosiť. A zdravie je až na prvom mieste. Takže užívajte si leto a dávajte si na seba pozor.